to by bol tréning. A teraz keby to buchlo. Zavrieť oči. Takto 9. apríla 2010 pokrstil geotermálny vrt v Handlovej vtedajší minister životného prostredia. Vrt po ňom dostal familiárne meno Jozef. No a takto ho znova pokrstil terajší minister životného prostredia pri jeho slávnostnom odovzdaní do majetku mesta. No, pán primátor. Ešte raz. Ďakujem za spoluprácu. Prieskumná úloha v Handlovej sa začala v roku 2008. Jej výsledkom je 1201 metrov hlboký vrt, z ktorého za sekundu tečie 15 litrov 37,5 stupňovej termálnej vody. Pre mesto Handlová bola táto informácia ako výhra v lotérii. Príroda nám po uhlí darovala ďalší poklad. Kým však štát odomkol pomyselné dvere a dal nám od nich kľúč, prešli 3 roky. Pán primátor prejavil záujem, že by ako mesto chceli tento vrt využívať pre svoje účely, pre turistický ruch. Museli sme ale splniť 3 základné povinnosti, keď sme žiadali ministerstvo o delimitáciu majetku. Základná podmienka bola verejnoprospešné využitie tohto geologického diela na verejnoprospešné účely. Vlastníctvo okolo vrtu, okolo pozemkov, okolo vrtu opäť sme splnili. Treťou bola žiadosť o prevod majetku štátu do majetku mesta. Tú ministerstvo vyhodnotilo ako opodstatnenú a v marci tohto roku bola zmluva podpísaná. Je to majetku mesta, môže to využívať ako podľa zákona samozrejme, ale nemá žiadne obmedzenia zo strany štátu. V prvej fáze mesto plánuje vodu z vrtu využiť v krytej plavárni. Dneska nás stoja náklady, prevádzkové náklady pre energetické, ktoré prevádzkujeme na krytej plavárni od 3,5 do 6, do 4 miliónov korún ešte po starom. Takže si urobte sami obraz. V tom je aj množstvo finančných prostriedkov za teplo, nákup vody od stredoslovenských vodární a kanalizácií a samozrejme ohrev vody na 28 stupňov, hej, a tak ďalej. Takže privedením teplej vody v výdatnosti 37,5 stupňa dokážeme eliminovať v nákladovej oblasti 3 milióny korún ročne. Handlovčanov však najviac zaujíma, kedy sa dočkajú túžobne očakávaného kúpaliska. To staré je zavreté už 15 rokov. Štúdiu má mesto na stole, náklady 3,5 milióna eur. Hľadáme investora, s ktorým by sme vstúpili možno do spoločného podniku, alebo prenajmeme dlhodobo majetok, alebo odpredáme majetok. K novému kúpalisku sme dnes oveľa bližšie ako hocikedy predtým. V rukách máme nevyčerpateľný zdroj liečivej vody a to je pre rokovanie s investormi mimoriadne dobrý tromf.